Ahojte všetci, vítajte späť v mestských otáčkach. Dnes si rozoberieme rôzne druhy cyklistických pruhov, ktoré sa nachádzajú v mestách po celom svete. Povieme si teda, v čom je každý typ toho pruhu jedinečný, v čom sú jeho výhody, v čom sú jeho nevýhody a hlavne v čom spočíva jeho bezpečnosť. Poďme na to. Prečo záleží na dizajne cyklopruhov? Nie všetky cyklochodníky sú rovnaké. Ich dizajn ovplyvňuje, ako bezpečné a pohodlné sú pre cyklistov, a ako dobre ich oddelujú od aut a ako jednoducho sa vďaka ním pohybujete po rušných uliciach. Keď pochopíte rozdiely, môžete si vybrať najbezpečnejšie trasy a lepšie tak presadzovať cykloinfraštruktúru vo vašich mestách. Poďme teda na tie jednotlivé typy. Číslo 1 budú klasické cyklopruhy, čo sú vlastne namalované čiary na kraji cesty s vyznačenými symbolmi bicykla. Výhody tohto je jasne vyhradený priestor pre cyklistov, zvyšuje to povedomie vodičov o cyklistoch, je to lacné na vybudovanie, no a nevýhody sú žiadna fyzická bariéra od aut, môžu byť zablokované zaparkovanými autami alebo nečistotami, no a bezpečnosť, poskytuje to určitú ochranu, ale stále sme oddelení od aut iba to jednou čiarou. Ale tu máme pruhy s extra ochranným pásom, tzv. Buffer zone. A je to teda klasika, len trošku širšia. Medzi výhody teda logicky patrí extra priestor, zvyšuje to komfort a znižuje riziko otvorenia dverí auta do pruhu. Je tu lepšia viditeľnosť pre cyklistov aj vodičov. No a teraz k nevýhodám. Stále tu nie je fyzická bariéra, vodiči stále môžu ochranný pás ignorovať, aj keď je dvojitý, ale je to bezpečnejšie ako klasické pruhy, aj keď to stále úplne nie je chránené. Máme tu aj chránené cyklistické pruhy, ktoré sú klasické cyklopruhy, ale sú oddelené od premávky nejakou fyzickou bariérou, ako je obrubník, kvetináč, alebo stĺpik, alebo ako tieto pásavce. Na takomto type cesty je vysoká úroveň ochrany pred autami, povzbudzuje to viac ľudí k cyklistike, vrátanie rodín a menej skúsených jazdcov. Nejaké nevýhody sú určite aj tu, je to nákladnejšie a náročnejšie na priestor a tieto pruhy môžu byť narušené na vjazdoch alebo križovatkách, ak nie sú dobre navrhnuté. V bezpečnosti len toľko, že toto je najviac, čo sa dá spraviť. Štatisticky sú oddelené cyklopruhy 7-násobne bezpečnejšie ako čokoľvek iné. Nie najšťastnejším riešením sú zdieľané jazdné pruhy, ktoré sú vyznačené na zemi pre auta aj cyklistov, takže sa o tú cestu delíme. No, na Slovensku sa to tak luxusne vyznačuje väčšinou na lampu, takým farebným C-čkom. To neviem, odkiaľ si tí šoféri majú vycúcať z prsta, že to je pre oboch. Každopádne tu je to aspoň nakreslené na zemi. Povedzme si teda rovno, je to lacný spôsob označenia cyklotrás a pripomína vodičom prítomnosť cyklistov. Nie je tu žiaden vyhradený priestor pre bicykle a žiadna skutočná ochrana pred autami. Teda čo sa týka bezpečnosti, ochrana je tu najmenšia a je to vhodné fakt pre menej frekventované alebo pomalé cesty. A nakoniec tu máme zmiešané chodníky, tzv. Multi-use lanes, a je to cesta oddelená od cesty pre autá a je pre zdieľanie bicyklov a chodcov. Výhody sú nasledovné. Úplné oddelenie od premávky, príjemné a pohodlné pre rekreačnú jazdu. No a nevýhody sú možné konflikty s chodcami, to sa vždy stáva, špeciálne keď sú staršieho ročníku, bez urážky, ale štatistika nepustí. Nemusia byť priame alebo efektívne pre dochádzanie. Sme tu v bezpečí od aut, ale treba dávať pozor na chodcov a na križovatky. Poďme si to zhrnúť. Na začiatok sme mali klasický cyklopruh, kde ochrana neexistuje žiadna. Dáme si to sem do takéto tabulečky. Nasledoval cyklopruh s takouto extra bariérou, buffer zone, kde je ochrana, teda tie čiary navyše, jakž tak, to funguje. A
Ako tretie sme mali najlepšiu ochranu, čiže to bol cyklopruh s bariérou, kde sme mali pásavce v tomto prípade, ale rozprávali sme sa aj o iných možnostiach. No a štvrtý a piatý druh cyklotrás sme mali teda zdieľané s autami, kde ochrana nie je žiadna, a zdieľané s chodcami, kde ochrana je totálna, teda od autopremávky, ale my musíme dávať pozor na tých chodcov a oni na nás tiež, čiže musí tam vzájomný rešpekt a láska prebiehať. Nielen na cestách, všade, každý deň. A to je prehľad hlavných cyklistických pruhov, ich výhod, nevýhod a hlavne porovnanie ich bezpečnosti. Ak sa ti toto video páčilo, tak mu daj like alebo si zober odber a neskôr sa vráť pre ďalšie mestské tipy a cyklistické objavy. No a v ktorom type cyklopruhu sa cítiš najbezpečnejšie ty? Napíš mi dole do komentu, jazdi bezpečne a vidíme sa v ďalšom alebo v predošlom videu. Adios.